9 tímov a toto sú 3 najlepšie tímy. My si veľmi ceníme, že v tomto čase skúšiek, maturít, príjmaček na vysoké školy, tak jednoducho našli si ten čas a venovali tomu svoju energiu, svoj talent a tretie miesto získava Spojená škola Tvrdošín a tým Padavan. A víťazom sa stáva Gymnázium Jozefa Miloslava Urbana Čadca, 43 duelantov. Gratulujem. Tým pádom druhé miesto, ale fakt to bol ochot, naozaj to bol ochot, získava Spojená škola Nižná a tým Spojenci. Naozaj veľmi tesné to bolo, chlapci, veľmi tesné. Keďže nás bavia nové výzvy, tak sme sa rozhodli, že keď sme uvideli túto súťaž, tak aj vďaka nejakým tým výhram, ktoré sme mohli dostať, ale najmä je to, že sme chceli ukázať naše schopnosti, to, že vieme niečo urobiť a bola to taká super príležitosť, aby sme sa možno ukázali a aj sa naučili nejaké nové veci, lebo predsa len bolo treba použiť iné technológie, ktoré sme doteraz používali. Takže bola to taká obohacujúca skúsenosť. A veľmi skoro spustíme tú stránku www.martinskadeklarácia.sk, kde sa dozviete o všetkých podujatiach, ktoré chystá Žilinská župa, a nielen Žilinská župa, ale aj celoslovenský, ale prioritne to, čo budú riešiť naše zariadenia, naše školy, naše kultúrne inštitúcie.